22. október by mal vojsť v roku 2013 do takých dejín námestova z toho dôvodu, že podarila sa nám veľká vec. Podarila sa nám veľká vec v tom, že služba, sociálna služba v námestove takéhoto druhu chýbala. To znamená, že 60 lôžok je pomaly taký hotelík. Myslím si, že viacej ľudí môže byť uspokojených, nebude to pre nejaký úzky okruh ľudí iba. Samozrejme, je to podmenené aj ekonomikou, preto tých 60 lôžok bolo. A ako okresné sídlo, myslím si, že ľudia to potrebujú. Deti idú do dôchodku 62. Zamestnanie považujú na prvom mieste. Nemajú kedy sa o tých svojich rodičov postarať, takže si myslím, že toto je taká náhrada za tie deti, ktoré teda aj by chceli a nemôžu sa o svojich rodičov postarať. Viete mi povedať niečo k výstavbe, ako dlho trvala, prípadne niečo, odkiaľ ste čerpali finančné zdroje a koľko to stálo? Táto celá stavba bola financovaná z Fondu Európskej únie. Náklad stavby bol približne 1,6 milióna eur a doba výstavby bola necelé 2 roky. A viete mi povedať, čo všetko vlastne, koľko izieb sa tu nachádza, čo všetko je k dispozícii klientom? Tak je tu zhruba 20 izieb po dve lôžka. Samozrejme, nemáme také finančné možnosti, že by sme mali jednoizbové, by som povedal, tie izby, kde bol ten občan sám. Musia byť po dvoch a to vidím trošku ako už taký ľudský problém. Títo dvaja ľudia, keď tam budú bývať, no budú musieť hľadať takú cestu, aby sa vedeli priblížiť, aby svoje záujmy vedeli nejako sklbiť a jednoducho tá symbióza tých dvoch musí nastať, pretože jeden z nich potom odíde. Považovali sme otvoriť takúto stavbu trošku aj slávnostnejšie, preto sme spravili aj strihanie pásky, pozvali sme hosti na čele s poslankyňou Národnej rady Slovenskej republiky Žerkou Mazurovú, pozvali sme aj z ministerstva sociálnych vecí, z vyššieho územného celku Žilinského samosprávneho kraja. Títo hostia bohužiaľ pre pracovnú zaneprázdnenosť sa nezúčastnili. Ale boli tu poslanci Vúcky Žilinského samosprávneho kraja, boli tu niektorí poslanci mestského zastupiteľstva, samozrejme boli tu riaditeľia inštitúcií, ktorí by takisto vedeli šíriť dobré meno tejto budovy. Takže domov pre seniorov námestove, ja verím, že bude ozaj prospešný, že tu budú spokojní aj klienti, aj personál. Jednoducho, že malo to zmysel, pretože zabezpečiť takúto stavbu po projekčnej stránke, po dodávateľskej stránke, po finančnej, jednoducho, nebolo to jednoduché, bola to dlhá trať a ja som veľmi spokojný, že sa nám teda ten cieľ podaril naplniť. Projekt stavby vypracoval GAM Ružomberok, kde vlastníkmi sú architekti Gočovci. Zhotoviteľ stavby bol Firmet Group Námestovo. Samozrejme, boli tam pododávateľi ako stavebný podnik, mnohí živnostníci. Stavebný dozor zabezpečoval inžinier architekt Goč. A samozrejme, za mestský úrad a za mesto Námestovo najväčší podiel má inžinier Náčin ako vedúci oddelenia výstavby na mestskom rade. V tejto budove budeme poskytovať službu zariadenie pre seniorov. To je jednoducho služba celoročná pobytová pre ľudí v dôchodkovom veku. A podľa súčasnej legislatívy je to určené pre klientov, ktorí majú štvrtý stupeň odkázanosti. Iba ľudia z námestova alebo aj z okolitých dedín? Nepodmieňujeme to tým. Bolo to postavené predovšetkým pre ľudí z tohto regiónu, z okresu Námestovo, ale samozrejme ako stále to vnímame tak, že je to zariadenie pre celú Oravu, pre tých, ktorí by tu trebárs mali príbuzných alebo nejaké väzby, pochádzajú z tohto regiónu, ale nebránime sa ani klientom z iných regiónov. Počet lôžok je v našom zariadení 62, v prípade, že by všetci bývali v dvojlôžkových izbách. Samozrejme, umožníme tým klientom, ktorí by chceli bývať v jednolôžkovej izbe, tak im to umožníme, ak si teda budú platiť celú tú plochu a tým pádom sa pravdepodobne počet klientov zníži, ale nepredpokladáme, že to bude nejaké veľké množstvo, takže
možno okolo 55 klientov, 60, také tie počty. Izieb celkovo je 31, všetky sú teda dvojpostelové zatiaľ. A na každom poschodí je taká bunka, v ktorej sú tri izby a to by malo byť také oddelenie, alebo teda taká časť pre intenzívnu starostlivosť, kde sú teda aj polohovateľné postele a tam teda pravdepodobne budeme ponúkať tieto priestory občanom imobilným alebo čiastočne imobilným. Na zariadenie pre seniorov je taký normatív a podľa toho to vychádza, že tu bude v tejto budove pracovať 27 ľudí, kým sa nejako nezmení skladba klientov. Ak by bola prevažná väčšina imobilných, tak potom by sme mohli možno aj navýšiť počet zamestnancov. Pracovala som v Novoti, tiež som mala takéto šťastie alebo tú časť rozbiehať to zariadenie ešte v 89. roku. A zotrvala som tam takmer 20 rokov. A potom som ešte nejaké skúsenosti získala úplne inom regióne v Bratislave. Ale tiež problematika starostlivosti o seniorov to bola. Tak my sme v lete prijali všeobecne záväzné nariadenie, alebo teda presnejšie doplnok všeobecne záväzného nariadenia. A podľa súčasnej platnej legislatívy by tie poplatky boli také porovnateľné s inými zariadeniami verejných poskytovateľov. To znamená, že bude sa to pohybovať od 260 do 350 v závislosti od toho, aké všetky služby bude mať občan zazmluvnené. V najbližšej dobe príjmeme 15 klientov. To sú klienti, u ktorých už vieme, že majú všetky náležitosti vybavené, teda že majú rozhodnutie o odkázanosti na sociálnu službu zariadenie pre seniorov. Dnes tu bol otvorený dom seniorov pre starších ľudí z námestova z okolia a myslím si, že veľmi potrebné zariadenie, ktoré nám tu chýbalo a veľmi užitočné. Máme síce v námestove denný stacionár blahoslavnej sestry Zdenky Šelingovej, kde môžu klienti počas dňa tam stráviť deň a potom zasa vracajú do svojich rodín. Ale je potrebné aj takéto zariadenie, kde majú takú tú celú starostlivosť aj kde teraz sú ubytovaní tí klienti. A ja sa teším, že to tu je, lebo tá starostlivosť o tých, ktorí potrebujú pomoc, je nielen taká ľudská, ale aj naša kresťanská dôležitá povinnosť. A toto je vlastne na to, že aby sa poskytovala starostlivosť, pomoc, služba tým, ktorí si to nevedia sami zabezpečiť, ale ktorí potrebujú pomoc. A tak toto zariadenie práve túto úlohu a túto službu v námestove chce a bude spĺňať. Myslíte si, že v námestove je taká veľká potreba, nakoľko viac menej navštevujete tých chorých? Či vnímate túto potrebu v námestove urgentnejšie možno? Myslím tak, ako všade. A asi je to tak, že kto nemusí ísť niekde, tak bude doma. A keď má s kým byť a určite využije všetky tie možnosti, ale žiaľ sú také prípady, že kde to nie je možné. Aj keď tá rodina je, ale keď sú v práci, keď sú v škole a človek by mal byť sám doma, tak je potom zasa veľmi dobre, že je aj takéto zariadenie a takéto možnosti, kde sa aj tá starostlivosť poskytne a aj určité spoločenstvo tých ľudí s podobným osudom sa to vytvára a to myslím, že tiež má veľký pozitívny význam. No, my ako dôchodcovia sme všetci veľmi šťastní, že sa konečne toto podarilo, toto veľké dielo. A ako naša jednota si postavila za úlohu zobrať si akýsi patronát nad týmto domovom dôchodcov, pretože si myslím, že títo ľudia, ktorí tu budú ubytovaní, potrebujú styk s verejnosťou, potrebujú sa dačím zamestnať, potrebujú preniesť myšlienky nielen na svoje neduhy, choroby, samotu, ale aj na niečo iné a v tom im chceme byť veľmi nápomocní. Cítili ste teda potrebu, aj keď boli niektoré ohlasy zo strany niektorých ľudí, že tento domov tu v námestove netreba? Aký je váš názor na to? Tento domov v námestove bol prepotrebný, pretože my ako členovia jednoty dôchodcov k
každoročne dvakrát do roka navštevujeme dom dôchodcov v Novoti, v Lesnej, v Zakamenom a vieme veľmi dobre, čo to znamená pre toho človeka, ktorý je presadený do úplne iného prostredia. Máme napríklad aj našich členov, ktorí sú v Novoti a boli by šťastní, keby boli tu. Je niečo celkom iné, keď do domova dôchodcov dobehne suseda a porozpráva sa. Ten človek úplne ožije a je niečo iné, keď je na staré kolená so svojimi problémami, so všetkým zaradený do úplne iného prostredia. Ja viem, že je veľmi ťažké sa adaptovať mladému človeku a čo potom starému. Námestovo ako okresné mesto toto zariadenie potrebovalo ako soľ. A to nielen preto, že je okresné mesto, ale aj s tým, že je tu počet obyvateľov, aj spadová oblasť okolia Námestova. Takže patrí to tu a som veľmi rada, že sa to podarilo. Takže ako vnímate vy ako dlhoročný poslanec mesto Námestovo otvorenia tohto nového domovu pre seniorov? No vnímam to veľmi pozitívne, pretože také zariadenie tu ešte v Námestove nebolo. A je tu veľa ľudí v Námestove takých, ktorí by potrebovali, sú doma sami, nemá sa kto o nich starať. A toto bude pre nich vynikajúce. Boli niektorí obyvatelia proti tomuto. Vy to vnímate ako, je to tu potrebné? Ja si myslím, že to je absolútne potrebné, lebo no, není tu také zariadenie, ani nebolo. A sú takí, no isto je kopu takých ľudí, ktorí, o ktorých sa nemá kto starať, sú sami. A tu predsa budú mať spoločnosť, môžu sedieť jeden viacerý a v spoločnosti sa lepšie dýcha. Tak je to vítaná záležitosť pre mesto Námestovo ako zveľadenie sociálnych služieb pre týchto občanov, starých, prestarlých. Také zariadenia sme tu nemali a boli potrebné. Hej. Štatistiky hovoria jednoznačne za to, že takéto zariadenie bolo treba urobiť, otvoriť. A ozaj, ako bolo povedané tu, že prestarli občania jednoducho sú čím ďalej, tým ich je viacej. Hej? Ako tá generácia, ako primátorov, starneme. Hej? No, tak aj naplnenosť, aj štatistika hovorí, že toto zariadenie má opodstatnenie. No a druhá vec je to, čo by som chcel spomenúť, že dneska už ľudia starší, ako z ambulancie môžem povedať, pretože tých starších máme ako chorí viacej z ambulancie ako tých mladých, čo sú zdraví, vnímajú to ináč, vnímajú to pozitívne. Sú radi, že také zariadenie ide byť pre nich, lebo chápu, že je to zariadenie exkluzívne, zariadenie temer hotelového typu a zariadenie, ktoré sa všemožne postará o nich i sociálnymi službami, i zdravotnými službami, i vlastným hotelovým pobytom. No nemám čomu kto dodať, no je to, už sme boli aj v iných zariadeniach, nechcem ich menovať, aby to nebola antireklama, ale toto zariadenie má svoje pozitíva a veľké. A to ocenia ľudia. Bol som pozvaný na otvorenie tohto domova seniorov na Námestove. Myslím si, že sledovali sme celú tú myšlienku okolité obce a radi sme, že Námestovo konečne má takýto domov seniorov, pretože si myslím, že si to títo ľudia zaslúžia. Pevne verím, že tak ako honosne je to pripravené, tak to bude aj takto využívané. Predpokladám, že určite tu dôjde aj k umiestneniu ľudí, ktorí to potrebujú aj z iných obcí ako len z mesta. Teším sa a fandím im. Myslím si, že takéto zariadenia by mali sa rozvíjať, lebo je to nie, že potreba nutnosť pri dneskajskom živote a správaní života a roboty mladších detí voči starším. Hej. Ja som bol jeden, ktorý som v 70-tých, 80-tých rokoch postavil dom dôchodcov, alebo nie ja, spoločne s ľuďmi, hej, v akcii Z. Vtedy sme skoro na silu tam dávali ľudí a dneska je dlhý poradovník. Takže je to potrebné a je to dobré, že to je v Námestove. Predsa je to mesto Bielej Oravy, takže je to dobre, že to tu je. Bude to slúžiť a bude to potrebné.